Dobrý deň. Takže v dnešnom dieli si ukážeme zas niečo viac, čo sa dá robiť s RGB pásmi. Používame RGB pás 150 LED, takže je tu 150 RGB čipov. V predchádzajúcom dieli sme si ukazovali, ako správne očistiť a pripraviť pás na spájanie. To si teraz veľmi stručne a rýchlo zopakujeme. Takže mám tu jeden pás, ktorý mám pripravený. Ten už len jemne narežem. Takto pekne. Treba byť opatrný, aby ste neprerušili pás spodnej časti, kde sú kontakty. Tým pádom sme skončili. Tak. Zoberiem LED pás. Takto si ho vyhnem a jednoducho to nechtom pekne odšklbnem. Tak. Je pekne čistý. Super. Takže teraz máme dve plôžky. Ako ich spojiť? Pri spájaní RGB LED pásov je veľmi dôležité si uvedomiť, že musíme spájať kompatibilné póly. Takže 12V plus, horná plôžka 12V plus. Takto budeme spájať ten pás. Nemôžeme to urobiť opačne. V tom prípade nám to bude besne svietiť a nedostaneme ten efekt, čo potrebujeme. Takže potrebujeme sa zamerať na plusko, ktoré vždy býva na kraji pásu, a potom tie zvyšné pásy väčšinou už korešpondujú. Záleží, aké sú to typy LED pásov, alebo či kombinujete rôzne druhy, treba si dať na to pozor. Najbežnejší spôsob spájania RGB pásov je pajkovaním. Takýto pás, aký teraz ukazujem, je v podstate pripravený. Môžete ho prepajkovať, hoci drôtik dať medzi neho a v podstate je to celé vybavené. Máme tu aj trošku jednoduchší a rýchlejší spôsob pre ľudí, ktorí nemajú pajkovačku. Je to RGB spojka alebo taký bridge. Je to veľmi sympatické, jednoduché riešenie, je celé z plastu. V podstate je to mostík, ktorý má vnútri veľmi také jemné, ako keby zúbky, ktoré sa takýmto zacvaknutím pritlačia a zarijú sa do tých pásikov. Takže si ukážeme teraz, ako to funguje. Takže opäť uistíme sa, že sú pásy, že máme polarizáciu správne. Mostík pred aplikáciou musí byť v stave vysunutý. Takže tá čierna časť toho mostíku je vždy dole, vždy, to je zásada, vždy dole. Nikdy nie takto opačne, vždy dole. Vysunieme tieto cvaky, čo sú tu. Dôležité je zo spodnej časti odlupnúť pásku, teda ak na RGB páse je, nie vždy býva. Je to z toho dôvodu, aby ten pás nebol veľmi hrubý, aby nám to dobre sedelo a lincovalo. Takže odlupneme lepiacu pásku, zoberieme mostík, máme ho vysunutý, takže teraz ho len krásne zasunieme, jemne kýveme, až sa zasunie úplne dovnútra. A teraz tieto bočné poistky jemne zatlačíme. Tak. Je to tam, je to zatlačené. To môžeme dať späť, je to pevné, môžem s tým kývať. Netreba to veľmi namáhať, ale dá sa na to spoľahnúť, svoju váhu to udrží. Teraz to isté urobíme aj s tým druhým. Odtiahneme pásku. Tak. Zoberieme druhý. Máme ho odustený. Zasunieme ho.
zaistíme. Jednoduchá vec. Ako môžete vidieť, je to veľmi jednoduché, efektné. V podstate vzdialenosť medzi čipmi sme neporušili. Bolo na to myslené, takže stále je tam, keby ste napájali aj niekoľko metrov, nezbadáte, že je tam nejaký rozdiel vo vzdialenosti medzi čipmi. Takže to je pre dnes všetko. Ďakujem pekne.